ja pozvem na scénu aj kapelku, alebo teda skupinu Krúžok, ktorá pôsobí v rámci svojich aktivít spomínanej súkromnej spojenej školy v Kežmarku. Volajú sa Termy Vody, Mladá duša. Toto sú krásne kočky, ich si predstavíme, ale Kolomana poprosím, aby prišiel ku mne. Koloman, poď, buď taký láskavý. Kým sa teda pripraví s hudobným doprovodom Miloš. Koloman, ty v tomto krúžku spievaš, tancuješ, hraješ na nejaký hudobný nástroj? Ja iba spievam a brat hra na klavesu. Čo nám povieš o tej tvojej, vašej škole, ktorú tam teda navštevuješ? Čo sa ti na nej páči a čo sa ti na nej nepáči? Tak iba čo sa mi na nej páči. Takže páči. No dobre, tak daj, čo sa ti páči teda? Takže ja som už pomaly na škole 10. rok, bol som tam... Počkaj, koľko máš rokov? 30? 7. 27 rokov a? A pôsobím tam ako majster odbornej výchovy pri krajčírov. Skončil som tam krajčíra, kaderníka. Zrobil som si nadstavové štúdium a tento rok som skončil doplnkové pedagogické štúdium. Dobre, ďalšie tvoje ciele? Moje ciele pokračovať ďalej na škole. Ďalších 10 rokov, dobre, to už vieme. A venovať sa rómskej komunite, to je môj sen. Ukázať Rómom, že škola je dôležitá a že bez školy sa nedostaneme k normálnemu zamestnaniu, ako by sme mali robiť. A ja verím, že to, čo som dosiahol v živote, je kvôli tomu, že som to chcel a hlavne kvôli tomu, že ma dotlačila pani riaditeľka. Ja nemám slov. Toto je Lucia, takto sympatiačka, bodnúcka, ahoj.
A je ona, pozrite, asi má krásny úsmev, tak nám niečo povedz, prosím. Dobrý deň. Viete, čo mi povedala? Ľudská mi povedala, že keď mi dáš nejakú otázku, ja pôjdem preč. Ale viete, čo je super? Je super to, že stojí tu a niečo nám povie, tak čo nám povieš? Ešte raz vás pozdravujem srdečne. Takže som veľmi rada, že tu môžem byť a taktiež v rámci našej súkromnej spojenej školy vám chceme ukázať náš bohatý, pestrý, kultúrny rómsky program. Tak toto bola Lucia Krajňaková, krúžok Termy vody z Kešmarku. Tento priestor, nech sa páči, je váš. Oh,
Ďakujeme pekne.